Matka, babka to určite nemyslela úplne vážne. Ona všetko myslí vážne. Chápeš, v akej situácii som sa ocitla? Zlatko, prečo plačeš? To ty si jej to povedala? Čo? Som komu? Čo povedala? Babka sa dozvedela o Mikitovi. A chce, aby som sa za ňou hneď vydala. Zlatko, upokoj sa. Čo presne babička povedala? A nič také hrozné. Nič hrozné? Povedala, že sa mám vydať ako prvá. Že tak je to správne. A že nech ma sestry nepredbehnú. Povedala, tak je to správne. Ja som vedela, že sa to presne takto skončí. Ešte raz sa ma niekto opýta, prečo som Mikitu tajila. Presne preto to. Ja sa hodím do studne. Ale prestaň hovoriť hlúposti, prosím ťa. Lídia, už sa vschop. Nepovedala ti nič hrozné, len aby si sa vydala za človeka, ktorého ľúbiš. Lenže ja to ešte nechcem. Teda ja to ešte nechcem. Zlatko, nemusíš robiť nič, čo nechceš. Rozumieš? Maminka, prepáč, ja sa na to ešte necítim. A vôbec sa nemusíš ospravedlňovať. To je tvoja vec. A kto je to povie? Ja.